Škola je pre deti naozaj dôležitá. Chodia sa tam vzdelávať, získavať nové vedomosti, ale taktiež sa aj porozprávať s kamarátmi. Pre väčšinu detí sú školské výlety niečo, čo za žiadnu cenu nechcú zmeškať a vždy sa na ne tešia. Rovnako sa na školský výlet na konci roka tešilo aj 9-ročné dievča meno Maddie Stevens, ktorej príbeh som si dnes pre vás pripravil. Dievčina žila so svojou matkou menom Gail v Anglicku, zatiaľ čo jej otec Andy žil nedaleko so svojou manželkou. Všetko sa to začalo jedného dňa, keď jej matka navštívila lekára. Tam sa to všetko začalo, kedy ako zvyčajne šla na obyčajnú kontrolu. Ani vo sne by jej však nenapadlo, čo jej lekár prezradí. Jej matke diagnostikovali rakovinu prsníka a čo však bolo ešte horšie, že rakovina bola v poslednom štádiu, teda sa nedala liečiť. Od tohto momentu chodila na rôzne chemoterapie a pevne verila, že sa jej stav jedného dňa zlepší a rakovina pominie. Bohužiaľ sa tak nestalo. Celé 2 roky bojovala so zákernou rakovinou, až napokon jej matka odišla zo sveta. Maddie bola z tohto incidentu taká smutná, že celé dní preplakala, no aj napriek tomu sa snažila nezmeškať ani jeden deň v škole. Chcela na to všetko čo najrýchlejšie zabudnúť, lenže pre tak malé dievčatko to bolo takmer nemožné. V tom čase začala tráviť viac času so svojím otcom. Zo začiatku k nemu chodila len občas, no potom sa k nemu rozhodla nasťahovať. Potom všetkom samozrejme nasledoval pohreb jej matky Gail, ktorý rodina nechcela za žiadnu cenu zmeškať. Samozrejme tam nechybala ani Maddie, ktorá v tom čase žiaľ mala byť v škole. Z tohto dôvodu musela vynechať školu na jeden deň, keďže pohreb svojej matky je určite prednejší. Ako jej otec prezradil, Maddie aj napriek tomu, čo sa jej stalo, sa snažila najviac, ako len vedela. Chodila neustále každý deň do školy, teda až na spomínaný deň, kedy mala jej mamička pohreb. Nevadilo by mu ani keby si jeho dcéra vzala voľno povedzme aj na týždeň, pretože je úžasná. Lenže teraz prichádzame k tomu, čo sa jej rozhodli učitelia v škole urobiť. V živote si toho zažila už veľa a nedávno jej mamička odišla do neba, no škola sa rozhodla rázne zakročiť, čo ja osobne tomu absolútne nechápem. Ako som spomínal, dievčatko chodilo aj napriek ťažkým chvíľam každý deň do školy, teda až na jeden deň, kedy mala jej mamička pohreb. Stalo sa to v júni 2014, kedy sa dievčatko v škole od učiteľov dozvedelo, že ju nepozvali, respektíve ani nemôže ísť na školský výlet na konci roka. Na tento výlet sa dievčatko tešilo už takmer od začiatku roka. Bol to výlet pre deti, ktoré dosiahnu 100% dochádzku. Keďže dievčatko zmeškalo jeden deň a to kvôli pohrebu svojej mamičky, Maddie na tento výlet ísť nemohla. Bola z toho smutná, pretože sa už od začiatku tešila. Snažila sa najviac ako len vedela a výlet by bol pre ňu krásnym potešením, keďže posledné 2 roky neustále pomáhala svojej mamke. Otec Andy prezradil, že škola sa za toto bezcitné zaobchádzanie jeho dcere ani neospravedlnila.